Dneska vás vítam pri nového videa a dneska si zahráme Football Legends. Vlastne je to o tom o fotbale a dá sa to akože normálne hrať, len to je taký iný fotbal. Ako teraz ste videli, tak som dal ohnivú šupu a je to dobrá hra, hrám to s bratom, teraz to je 2-3, škoda, či 2-2, neviem, ale asi 2-3, pekne. Dneska máme aj tréning, chcel by som natočiť to s vami, a nemôžem, no tam není Wi-Fi, ako by som to natáčal. A nemôžem si dať to pripojenie, lebo mám iba 4 to vám míňa toto strašne veľa kreditu. Tak potom sa na mňa nesťažujte, že keď uvidíte, že oh my god, tam ten Slavo len to nevie točiť. A keď chcete vidieť môj kanál, toto bude môj prvé video, lebo ja som mal už do kanály, ale tam boli strašne veľa dislikeov. Tak som si povedal, že tak budem gamer, spravím si gamer, že budem gamer. No tak som si spravil svoj gamerský kanál, keď chcete ako sa volá, tak sa volá LOL PVTO. Debilné môže, ale tak nevadí. A bol by som, no ešte to nemusím hovoriť, to už na konci videa, ale bol by som rád, kebyže ma podceníte. To akože napríklad Google tomu dáte 8000 lajkov na jedno video. Tak chcel by som tak byť aj ja, že na jedno video mi dáte aspoň 300 slednutí a stačí 20 lajkov alebo 30. A pri tomto videu by som ja povedal, že by to bolo normálne. Ahoj, teraz Ronaldo. Teraz Messi dal gól versus Ronaldovi. Vidíte? Čiže nemyslíte si za to, že Ronaldo dá viacej gólov. Tak, ale Ronaldo tiež nemyslím, že je dobrý. No a asi tak za 3-4 minúty už bude koniec videa. A potom natočím ešte ďalšiu časť. No, ďalšiu časť začnem, že natočím Minecraft. A skúbom. No, a teraz pozerajte, takto Chorvátsko, ten bielý, ten čo má aj biele vlasy, aj Chorvátsko. Len teraz aký gól dal. A teraz uvidíte, aký gól pekný. Hrajde. Bam. Haha. Ste tu ohnivú šupu. To pekne bolo. Že to pekne bolo, že? No? No a akože som ten gamer. No, ale teraz už nebudem tie hlavné, pretože už budem normálne. Čiže pozrieť, koľko to bol jaký gól. Zostáva mám ešte veľa sekúnd, pretože toto je taká hra, kde nemá 90 minút, ale 90 sekúnd, či minútu 30. A hento je pozrieť. Ten Ronaldo je teraz taký nabudený za to, že minule plakal od Messi. A teraz si myslíš, že za to, že Chorvátsko je trochu slabšie. 5-5. Nemysle. 50 sekúnd, 40 sekúnd. Bude niekto vidieť, že mi to ako vidím, tak asi kopeme, či čo. Koľko tam to vyletelo, pekne. Hej. No to je pekné, ty koko. Tam, hen ohnívá čupa, let's go! No tak bolo ešte 2 minúty do konca. Bolo, 6. A budeme ako, že súdojný zvedať či čo. 6-7. Pekne. No, poď. Chorvátsko, poď. Tak teda, je. Gól!
I keď on mi dal gól na poslednú minútu, ale no proste, toto už je koniec tohto videa a ak by som dala, aby ste dali like a keď ste noví, dajte aj odber